Tak doneste ten trojuholník, áno. Ja zatiaľ nafilmujem ešte túto prírodnú pamiatku. No, to sú prírodná pamiatka Háje, Liptovský Ondrej, medzi Beňadikovou a Liptovským Ondrejom. Toto sa nachádza zaujímavé, unikátne príklady výskytu mohutných gúľ, ktoré vznikli podmorským zosuvom treťohorných flišových usadenín. Takže si to ešte môžeme aj priblížiť. Takto. Tu nám máme hneď jednu skalu, gulu, dá sa povedať. No a ešte by sme zobrali aj zblízka tieto gule, v ktorých sa nachádzajú menšie skalky. Menšie skalky, to je poriadna gula. A tu vidíme, že v nej sa nachádzajú rôzne nalepené skalky, čím vlastne sa to sformovalo do gule. Ono to vlastne maličké zrniečko sa kotúlalo po morskom dne a nalepilo sa na neho všetko, čo tam bolo na tom morskom dne.